Takže čaute všetci, ja vás vítam u dnešného nového videa po strašne moc dlhej dobe. Sme tu pri knižnom videu, akože hovorím po strašne dlhej dobe. Knižné videá sú posledné dve videá na mojom kanáli a tento kanál bol zameraný na psičkárskú tematiku a tak nejak sa postupne dostávame do tej knižnej. Ale chcela by som povedať, že vlastne vám všetkým veľmi ďakujem za podporu, čo sa týka knižnej tvorby, pretože tie zhliadnutia na knižných videách sú neskutočné, takže som sa rozhodla aj naďalej pokračovať v tejto knižnej tvorbe. Ale samozrejme plánujem aj nejaké videá s Korinkou, to je samozrejmosť, takže určite sa máte tešiť. Môžete sa tešiť aj na nejaké videá s Korinkou, takže aj to nás určite čaká v tomto roku. Takže verím, že sa mi podarí niečo natočiť, pretože tento rok bude nabitý veľa vecami, takže uvidím, či sa mi podarí aj nejaké s Korinou natočiť. Každopádne na takéto knižné video sa vždy nájde čas, pretože stačí na to proste len škaredé počasie, ako napríklad dneska totálna námraza, prší tam, strašné počasie. Každopádne svetlo ešte stále ide zvonka, veľmi pekné, takže som sa rozhodla to využiť, že napriek tomu, že pod mrakom tak máme skvelé svetlo, nemusí teda používať ja žiadne umelé svetlá, vďaka čomu myslím, že tá kvalita toho videa je o mnoho lepšia už sama o sebe. No a teda ako som už naznačila, alebo ako môžete vedieť z názvu tohto videa, tak toto video bude opäť knižné video, alebo teda opäť, no, proste knižné video. A toto knižné video sa bude zameriavať na 10 knižiek, okolo ktorých bol dosť veľký hype v roku 2024, alebo teda môžeme aj hype inak povedať, že teda boli veľmi populárne, ale na základe toho, že ľudia si ich vo veľkom kupovali, pretože sa stali virálne tieto knižky a na základe tohto, že ľudia si ich vo veľkom kupovali, tak veľa ľudí si ich kúpilo len preto, lebo boli populárne a nie preto, že by ich zaujal ten obsah. Takže v dnešnom videu sa pozrieme na 10 knižiek, okolo ktorých bol dosť veľký hype v roku 2024 a tak trošku si skúsime spoločne prebrať, že či to naozaj stojí za to, či tie knižky naozaj stále sú za kúpenie a či ten hype je oprávnený alebo je to len overhyped, čiže vlastne akoby len niečo nadnesené, že nie je to až tak, ako to ľudia chvália. Takže v dnešnom videu sa na toto pozrieme. Bude to viac menej taký, alebo skôr také, bude to viac menej také talk video, kde si trošku pokecáme o knižkách. No a môžeme sa presunúť na video. Ja som stále ešte fascinovaná z tejto veci, ktorá sa tu so mnou takto otáča. Ale dobre, poďme teda na samotné video. Takže začnem knižkou, ktorá vyšla len teraz v roku 2024, ale tak ku koncu roka by som povedala. A to je knižka Korupt skazený. Táto knižka teda vyšla skôr, ale slovenský preklad vyšiel tento rok, takže sa okolo nej vytvoril dosť veľký hype. A najmä teda milovníci Haunting Adeline, k ktorej sa tiež dneska dostaneme, tak hlavne tí si veľmi pochvalovali túto knižku, že je to na takú dosť podobnú tému. Takže ja som neodolala a túto knižku som si rozhodne chcela prečítať. Ja som ju len nedávno dočítala, takže si pamätám ešte také tie detaily, ten obsah, všetko. Takže o tejto knižke sa mi bude asi najlepšie rozprávať, pretože spomeniem to aj knižky, ktoré som čítala napríklad pred pol rokom a viac ako je pol roka. Takže to bude možno viac menej také ťažšie si trošku rozpomenúť. Každopádne táto knižka vôbec nesklamala a to ani trochu. Počúvajte, táto knižka to bola, že úplná nádhera. Ja to teraz akože neviem sa ešte spamätať úplne z tejto knižky. Máme tam proste hlavnú hrdinku, ktorá bola akoby celkom dobrá kamarátka s ďalšími 4 chalanmi, ktorých nazývali jazdci. No a bolo to z toho dôvodu, že oni boli takí populárni, hej, mali proste určité meno v tom meste, všetci boli boháči, takže nech spravili čokoľvek, vždy sa im to vlastne akoby prepieklo, proste vždy im to prešlo. Hlavná hrdinka dostala 3 z týchto 4 chalanov dostala do väzenia. No a knižka nám pokračuje v dobe, keď už hlavná hrdinka teda odchádza na vysokú školu a prešli už 3 roky. To znamená, že vlastne týchto 3 chalanov už pustili z väzenia a plánujú pomstu. No a hovoríte si, že sú to 4 jazdci, tak čo sa stalo s tým 4? No tak ten 4. jazdec to je Michael, do ktorého bola hlavná hrdinka Rika zaľúbená a práve preto chalani predpokladali, že jeho do väzenia nedostala z tohto dôvodu.
Každopádne to zistíte vy, je tam medzi nimi veľmi pekná chémia medzi Rikou a Michailom. Celá knižka je strašne napínavo písaná a vlastne myslím, že keď som bola na nejakej 200 strane, tak stále som ešte nevedela, čo také títo chalani spravili, že ich Rika dostala do väzenia, ale môžem vám takto povedať, že vlastne ono, tam máte akoby minulosť a prítomnosť, čiže postupne sa dozvedáte, čo sa dialo pred tými 3 rokmi, až nakoniec zistíte, prečo sa dostali do väzenia. No a je to fakt skvelá knižka, plná plot twistov, takže sa pripravte na čokoľvek, čo si budete myslieť, sa nakoniec ukáže, že je úplne inak. Takže za mňa skvelá knižka a hype okolo tejto knižky je 100% oprávnený a podporujem ho, takže určite neváhajte s touto knižkou. Ďalšia knižka, ktorú som už tak naznačila, že sa v tomto videu ocitne, je už spomínaná Haunting Adeline, okolo ktorej bol prosím pekne neskutočne veľký hype, ale že strašný. V každom knihkupectve sa nachádzala táto knižka. Myslím, že je to aj z toho dôvodu, že sa mi zdá, že vyšiel preklad. Nie som si úplne istá, či je to tak. Ale áno, v roku 2024 vyšiel slovenský preklad. Takže aj z tohto dôvodu sa táto knižka začala proste, že úplne všade nachádzať. Každopádne Haunting Adeline stála naozaj za to. Je to vlastne dark romance, čiže akoby čierna romanca. Čo vlastne nejak súvisí, akoby určite poznáte čierny humor, tak toto je proste čierna celá tá knižka. Takže v takomto duchu sa nesie celý príbeh. Spomínajú sa tu aj rôzne také ťažšie témy, takže je to naozaj veľmi dobré. Hlavný hrdina je teda stalker, ktorý stalkuje našu hlavnú hrdinku. No a čo by to bolo za zvrátenú romancu, kebyže sa hlavná hrdinka do neho nezadúbi. No a vďaka tejto skvelej zápletke si táto knižka podľa mňa zaslúžila ten hype, ktorý si zaslúžila. No a mne osobne sa táto knižka fakt, že veľmi páčila a môžem vám len odporučiť. Nemôžem na ňu povedať žiadne krivé slovo a určite už tým odporúčam, takže rozhodne neváhajte na Haunting Adeline. Bola to moja prvá takáto čierna romanca, alebo ako by som to nazvala, takže som nevedela úplne, čo mám od tej knižky očakávať, či je to proste dobré, nie je to dobré, ale hovorím si, že vyskúšam, uvidím. Každopádne táto knižka sa oplatila, naozaj sa oplatila a Korupt, čo som vám ukazovala pred chvíľinkou, tak je to celkom podobný žáner. Nie je to úplne až tak čierna romanca, ale je to celkom podobné. Môžeme vidieť aj, že na tých obálkach proste máme lebky, takže spadá to do takého podobného žánru a hrozne som si to knižky užila. Takže zatiaľ pozitívne recenzie na toto. Ďalšou knižkou, tu mám fantasy knižku, je Milenku z krvi a popola. Táto knižka je podľa mňa celkom dosť, neviem, či je úplne že známa, ale bol okolo nej fakt veľký hype, že ľudia ju začali proste čítať, nachádzala sa všade na internete. No a ja som bola fakt hrozne zvedavá, že o čom mi vlastne tá knižka akoby, pripadlo mi to dosť zaujímavé, tak si hovorím, že to vyskúšam. Takže ako som už naznačila, táto knižka je fantasy. Hlavná hrdinka je tzv. Nepoškvrnená, ktorú z nej vlastne urobil aj palác, to znamená, že ona vlastne nemôže sa rozprávať s mužmi, už vôbec nie ich objímať, ani žiadny očný kontakt, proste vôbec nič nemôže mať spoločné s mužmi. Jediní muži v jej živote sú vlastne jej strážca, takže vlastne takto nám to začína. No a začína sa to vlastne tým, že hlavná hrdinka je proste unavená z takéhoto spôsobu života, že ju všetci sledujú, dokonca ani s dievčatami sa nemôže veľmi rozprávať, vôbec skoro, inak by porušila proste pravidlá, no a z tohto dôvodu ona častokrát utečie proste z toho paláca, no kde stretáva Hawka, ja neviem úplne, ako to mám proste jeho meno, ako mám povedať, ale myslím, že to číta ako Hawk, nie som si fakt istá, to sa ospravedlňujem. No a každopádne ho stretáva a on sa stáva aj jej novým strážcom neskôr. Takže je to fakt super. Opäť budeme tu mať nejakú chémiu medzi hlavnou hrdinkou a jej strážcom, ale opäť tu máme proste takú otázku, že je naozaj pravda, že ona je nepoškvrnená, prečo by práve ona mala byť nepoškvrnená a hlavne nepoškvrnená musí robiť taký rituál, keď dosiahne určitý vek a potom nevie, čo sa s ňou stane a nikde skončí a kráľovná je to nehodla prezradiť. Takže máme tu opäť nejakú zápletku, ktorá sa deje v pozadí celej tejto romanci.
Takže opäť skvelá knižka, ja by som ju hodnotila 10 z 10. Mám rozčítanú aj 2, ale tu som nedočítala, tá ma až tak nechytila za srdce ako tá jednotka. Takže jednotku si prečítajte a ostatné knižky vám už neviem povedať, či stoja za to, keďže ono je to celá séria, je už niekoľko tých knižiek a mám pocit, že ich tak veľa, že neviem, či už sú také dobré, či sú všetky také dobré fakt, alebo či už je to len také, že sa to naťahuje potom. To vám neviem povedať. Mňa tá 2 až tak nezaujala, ale jednotka dokonalosť. A ďalšia knižka, aby sme tu nemali proste samé také, že top uňoňoňo knižky. Mám tu knižku, je mimenku, je to knižka Slzotvorca, pretože v roku 2024 vyšiel film Slzotvorca The Tearsmith a bol okolo toho strašne veľký hype a ľudia začali hľadať potom aj knižky, že teda keď film bol úžasný, prečo si neprečítať aj knižku všakže. A každopádne mne sa ten film hrozne páčil a bola som si istá, že knižka bude ešte lepšia. Takže som si zakúpila knižku takto v češtine, pretože ešte slovenský preklad nebol. Ale ten príbeh je strašne krásny. Ja by som tejto knižke však dala nejaké 2,5 hviezdičky alebo 3 z 5. Z toho dôvodu, že mne tá knižka neprišla až taká dobrá, ako som možno mala očakávania. Samozrejme niekomu možno prišla úžasná, ale mne osobne neprišla až taká dobrá. Len z toho dôvodu, že vlastne máme tam nejakú dejovú líniu, ale viac menej sa tá knižka zameriava na pocity hlavnej hrdinky. No a povedala by som, že tam až príliš veľa pocitov a strašne málo toho dejú. No a čo sa tam tu deje v tejto knižke, tak máme tú hlavnú hrdinku, ktorá sa stane sirotou, no a adoptujú si ju takí rodičia, manželia, by som skôr povedala, adoptujú si ju manželia, aj spolu ešte s jedným chalanom z toho sirotinca, ktorého ona moc nemusela, pretože jej vždy ubližoval. No a oni si do seba samozrejme zadúbia ako inak, no ale má to veľmi pekné a proste také tie vedľajšie dianie. Z toho dôvodu, že vlastne ako oni boli v tom detskom domove, tak tá hlavná, tá vychovávateľka v tom detskom domove, tá vedúca, by som povedala, tá majiteľka, riaditeľka, tak ona proste tie deti týrala a mučila a vlastne ani jedno z tých detí nebude mať odvahu na to ísť proste na súd a udať ju, pretože im spôsobila strašné proste muky. Takže je to fakt akoby krásny príbeh, ale za mňa bol v tomto ohľade film lepší ako kniha. Takže toto bolo podľa mňa fakt overhyped. Ďalšia knižka, ktorú tu mám, je knižka Icebreaker. V tejto knižke som sa vyhýbala ako myšmačke, pretože ja som fakt myslela, že táto knižka je proste len zbytočne overhyped a nestojí ten príbeh vôbec za nič. Ale nakoniec som teda si ju kúpila a stala sa jedna z mojich najobľúbenejších knížiek. Je tam krásny príbeh, proste mňa to strašne bavilo od začiatku až do konca a určite odporúčam. Viem, že niekomu táto knižka nesedla, mne osobne sedla, že úplne dokonalo. Je to teda romantická knižka. No a teda táto knižka, ako môžete vidieť z obálky, tak máme tu krasokorčuliarku a vlastne hokejistu. Pričom oni budú spolu, ten hokejista bude pomáhať tej krasokorčuliarke, tej Anastázii, tak vlastne ten hokejista Nathan jej bude pomáhať s jej choreografiou, pretože jej bývalý akoby tanečník, myslím, že tanečník, proste ten krasokorčuliar sa podľa mňa nejak zraní a nebudú jej vedieť nájsť niekoho ďalšieho. Tak neviem, akým to už si fakt nepamätám, čo sa tam stane a prečo práve Nathan pôjde Anastázii pomáhať. Každopádne opäť medzi nimi bude nejaká tá chémia. Máme tam veľmi pekné proste príbehy ich oboch životov, takže za mňa je táto knižka úplne pekná a odporúčam ju. Ďalšia knižka, ktorú tu máme, je fakt úplne tiktoková senzácia a je to teda knižka Ahoj, tu je Sem. No a čo sa týka tejto knižky, tak táto knižka je vlastne za mňa nie je úplne overhyped. Povedala by som, že to fakt stalo za to, ale asi by som mi dala len 4,5 hviezdičky, pretože až tak ma možno ten príbeh nechytil za srdce, že vlastne v tej knižke opäť nebola až taká veľká dejová línia. Boli tam opäť viac menej tie pocity, ale tým, že tá knižka nie je až taká hrubá ako ten Slzotvorca a teda je tam tak, mám pocit, že lepšie opísané, tak mi to v tejto knižke vôbec neprekážalo a hodnotím ju teda skoro 5 hviezdičkami, takže za mňa to stalo za to. Máme tu hlavnú hrdinku, ktorá prišla o svojho priateľa a nevie sa určitým spôsobom spamätať z jeho smrti, pretože mali naplánované už proste svoju budúcnosť, ako sa presťahujú, ako pôjdu na výšku. No a hlavná hrdinka je v maturitnom ročníku a jej celý život sa momentálne zrútil. No a teda chce
si nejak pripomenúť proste svojho priateľa alebo nadobudnúť pocit, že je stále s ňou a tak vytočí jeho telefónne číslo s tým, že bude očakávať, že začuje aspoň jeho hlas v tej odkazovej schránke. No a čo sa nestane, tak sám jej to zdvihne. No a práve preto je táto knižka strašne krásna. A pomaly sme už za polovičkou, máme tu 4 knižky, myslím, že tak, áno, máme tu ešte 4 knižky. A túto knižku som nedávno dočítala a je to knižka Všetkými zmyslami od Rebeky Yarros, čo je známa spisovateľka na základe knižky Štvrté krídlo, ktorej sa hneď dostaneme. Máme tu knižku Všetkými zmyslami, ktorá je opäť krásny príbeh. Podľa mňa je to jeden z tých príbehov, ktorý začnete čítať a neviete sa od neho odtrhnúť, pretože je to fakt úplne plné dejových zvratov a deje sa tam toho fakt hrozne moc, takže vám to môžem len odporučiť túto knižku. Máme tu hlavnú hrdinku, ktorá žije so svojou mamou a 2 súrodencami. No a teda dozvedá sa, že vlastne jej otec zomrel, pretože bol vojak a tak sa začína celá tá kniha. Môžeme sledovať vlastne celú rodinu, ako sa vysporiadáva so smrťou hlavy rodiny. No a teda na základe tohto do Emberiného života vstupuje vlastne Josh. Opäť krásny príbeh, je to taký ten love story, ktorý nie je taký úplne, že proste, že bolo nám jasné, že skončia spolu, ale má to tam veľa zvratov, čo sa týka aj Joshovej minulosti, takže je to podľa mňa úplne krásna knižka a určite není overhyped. Ďalšiu knižku som vám už spomenula, je to knižka Štvrté krídlo. Čo sa týka Štvrtého krídla, ja myslím, že už v jednom videu som ju spomínala, ale ešte som ju nemala prečítanú. Teraz ju prečítanú mám a je to fakt skvelá knižka, nevedela som sa od nej odtrhnúť. Nebola overhyped, povedala by som, že ten hype stál fakt za to. A som zvedavá, či je pokračovanie není moc overhyped, lebo miestami mi pripadá, že je overhyped. Uvidíme. Každopádne jednotka, za mňa úžasná. Máme tu hlavnú hrdinku, proste Violet, ktorá sa snaží vlastne dostať do toho jazdického kvadrantu a všetci ju spochybňujú a má tam hlavného nepriateľa Xaidona Riorsona, ktorý ju chce zabiť. Takže opäť skvelá knižka. Je to fantázii, máme tu drakov, máme tu akadémiu, ktorá sa nachádza vlastne v úplne inom svete, ako je ten náš. Takže opäť tu máme skvelé fantázii a podľa mňa si o tejto knižke dosť počuli a myslím, že stála za to fakt. Posledné 2 knižky, ktoré tu mám, sú také romantiárny a začnem knižkou, ktorá vyšla v slovenskom preklade tento rok a naozaj sa hneď vypredala lusknutím prstu. Je to knižka Pumpkin Spice kaviareň. Ja milujem Pumpkin Spice kávu. A keď som videla túto knižku, tak si hovorím, že musím tomu dať šancu. Táto knižka je naozaj úplne krásnu, má obálku. Už len tým podľa mňa si prilákali veľa ľudí. Proste znútra máme také drobné tekvičky. Je to podľa mňa strašne cute. Takže už len tá obálka si prilákala ľudí. Je fakt skvelá knižka na jeseň. Je to proste taká pomalá romantika. Máme tu proste hlavnú hrdinku, ktorá sa prisťahuje do malého mestečka, pretože jej teta zanechala kaviareň, no a začína tam pracovať. Iba že v jej kaviarni sa dejú zvláštne veci, že by ste povedali, že tam straší. Avšak je tu Logan, ktorý jej so všetkým pomáha. No a máme tu opäť krásnu romantiku. Avšak ja by som tejto knižke dala tak 3 hviezdičky z 5, pretože jej bol dosť predvydateľný, mne sa to tak pomaly tiahlo proste. Nebola taká tá napínavá kniha, že neviete prestať čítať. Takže by som tejto knižke dala možno tak tie 3 hviezdičky z 5, keďže myslím, že je to trošku overhyped, že nie je to až fakt taká dobrá knižka, pretože poznám veľa takých typických sladkých romantiáren a aj napriek tomu teda vedia byť napínavé, takže takto by som ohodnotila túto knižku, ale inak podľa mňa na jeseň je to super, ale asi by som ju už znova fakt nečítala. No a ako som vám spomenula, že poznám aj nejaké také romantiárny, ktoré napriek tomu, že sú dosť predvydateľné a sladké, romantické, hej, tak aj napriek tomu vedie zaujať. A to je moja ďalšia knižka. Je to knižka Na Vianoce budem doma, ktorá je tentokrát s vianočnou tematikou, takže skvelá na zimu. No ja som sa hrozne bála, že proste takéto knižky budú proste všetky na jedno kopyto, že od začiatku knižky viete, ako to dopadne a nič zaujímavé sa tam neudeje. Avšak táto knižka podľa mňa, alebo teda mňa, fakt prekvapila.
pretože som vôbec ani trošku nečakala ten dejový zvrat, ktorý sa v tejto knižke udeje. Takže podľa mňa to bola úplne skvelá knižka a môžem vám ju opäť len doporučiť. Táto knižka neviem, či bola že úplne že virálna v roku 2024, ale mne sa častokrát už zobrazovala na internete a tento rok som neodolala. Takže som si ju prečítala a teda mne sa veľmi páčila. Máme tu hlavnú hrdinku, vysokoškoláčku Leu, ktorá sa na Vianoce vlastne vracia domov, no a vo vlaku stretáva jedného chalana, ktorý je jej presný opak, pretože ten chalan nenávidí Vianoce, zatiaľ čo ich Lea miluje. No a oni sa vlastne tak zoznámia, hej, iba že potom sa stane taká vec, že bude snehová búrka, bude nejaká nehoda a vlastne ten vlak bude mať meškanie, nebude môcť prejsť a budú tam rôzne komplikácie, ktoré sťažia obom dostať sa na tie Vianoce domov. A postupne odhalujeme vlastne minulosť aj toho chalana Filipa, aj hlavnej hrdinky Lei a je to naozaj veľmi pekné a môžem vám ju odporučiť fakt, akože ja som sa dosť bála, že to nebude vôbec záživné, už len z toho dôvodu, že proste no taká romantiárna, predvídateľná, ale napriek tomu to bolo fakt super, bol to krásny príbeh, ktorý zahreje pri srdiečku. A my sme sa dostali až ku koncu videa, takže prešli sme si všetkých 10 knížiek, ktoré boli virálne v roku 2024 a nejak tak som vám zhrnula, či aj pre mňa sa oplatil tento hype okolo toho, alebo práve naopak neboli až zase tak dobré. Takže verím, že som vám nejak pomohla, dala nejaké tipy na knižky. No a teda my sa uvidíme od ďalšieho videa, ktoré verím, že už bude na psičkárskú tematiku. Uvidíme, nepredbiehajme. No a teraz momentálne už 15, už 20 minút ide Krakonošovo tajomstvo, takže idem sa na to vrhnúť a idem si to konečne pozrieť, lebo je to fakt pekná pohádka. No a ja vám všetkým prajem všetko dobré do nového roku. Užite si ho poriadne, zoberte si z neho čo najviac. A my sa teda vidíme pri ďalšom videu, ktoré hádam bude čoskoro, ale nič vám nesľubujem. Majte sa pekne.